Tak čaute ľudia, vítajte u dnešného videa a v dnešnom videu tu je spolu so mnou Al. Ahoj. A Tony. Dobrý deň. Takže dneska hráme tretí diel z Train Simulatora. Takže dajte všetci play, hej. Opa. Dobre. Ja tu nemám žiadny slovenský vlak, ale... Ja som trošičku toto videl. No tak, hej, ty trošičku, úplne. No trošičku. Poviem všetci ja Kde? na nejakú stanicu. No a co mi to bude dať? Ale však som ťa to včera učil. Tak, ale ja to neviem, mne to furt nejde. Nice. Drive. Takže tak, naložíme nejakých What the- ľudí. What the hell? Čo sa stalo? Yes. Dobrý. Kde si? Ty si vedľa mňa? Tony? No. To máš ty takýto? Ty kokos. No. To mám tu 150 000. Asi ma nepustíš však? Kam? No, že poviem prvý. Neviem. Ale nepôjdem ja, ďakej. Trať. A čo? Pustím ma? Lebo ja No, ale ja som dal dispatch, mne už to asi bude preratávať, neviem, vieš. tak tvoj a potom sa v Leopoldove vymeniem. A to ako? To chceš ako spraviť? Že ja pôjdem tu. Jaj. Alebo môžeš povedať. Idem do Brestovany. Kde sa mi dať trať? Je to tu ide riadne veľa s autami, to samé Volkswagen. Alebo to je Renault. Neviem teraz. Mám počkať? Yes, už idem. A ja idem do Brestovan. A kde máš najbližšiu zastávku teraz? Neviem, kde je mapa. Dole, Ale tam tá break tam je, alebo čo tam je. Neviem, ako ty vidíš. Next station. Brestovali. Je to Brestovali. A ja mám Brestovaný. Tony, ty tam máš čo? No. Brestované. Tiež? Takže ja s tým prekladám. Takže ty nejdeš cez Brestovaný? Nečakáš? Ja Leopoldove iba. Break je postojaný, ješkaný. Nové mesto nad Váhou, Trenciánsko je bol som Ty bereš iba tie veľké mesta? No. Ja si musím šetriť, ja musím brať všetko. A v Trenčine končí. Trenčine je koniec. Som sa tu konečne naučil hrať od druhého dielu. Á! Žltá. Jaj. Oj. Čo červenú? Ja vidím, lebo ja som mal žltú. Ja som to stihol na žltú. Mám ešte 313 Traktor! Traktor tu je! Traktor!
Tu naozaj sa pohybuje traktor, tak to som nečakal. Haha. Tony, koľko ti ide vlak? 140. To 4... To koľko si za to dal? 150 000. 150? Ty kokos. No, To dá ako veľa, nie? mám trošičku viac. Dáva z toho No. červenú. Aj to? No aj to. Ahem. Co treba? Nepôjdeme, som bola v Poldove, sa počne. Ako? V Poldove sa počne. To je kde? To len sa Britskou na... Tam môžeme čakať. Zakúvajte potom 1, 2, 3 na koláje. 1, 2 alebo 3? No, 2 alebo 3. Aha. Laterálny korbľa. Takže brzdím. Vystupovať. Takže prečo mi nejde? Prečo? Takže prečo je stále červená? Niekto by som na červenú. Ja mám zelenú. Stále. No, ja mám červenú. Haha. Nechcel Bolo by som. Poldove. Nechcel by Bolo som. Poldove. Kde? Ale ja som bolo Poldove. To je kde? Ja Leopoldov. No. Kolega, No. dobrý kolega. Odchádzame, zatrubíme. Mám 4 minúty na to, aby som šiel k ďalšiemu semaforu. Aha. Ja som išiel omylom. Nevadí. Nemám žiadnych pasažierov. Jakže žiadnych, ty musíš počkať, vieš? Aha. Ty si mal Otvoriť dvere. na hlavnej Otvoriť. stanici... Počkať, otvoriť dvere, zatvoriť a potom ísť. Musíš tie dvere, to L, to musíš otvoriť na každej zastávke. Zapnem stíhače. Jožko, ešte neviem, ako sa zapínajú stierače v tejto hre. Ale dáko nechcú spierať. A! Tony, prečo si bol na prostred koľají? To? Normálne som ťa videl na prostred koľají, tak si sedel iba tak v ničom. To je bol... Hej. Aha. A to sa riadne buguje potom tá hra. A Leopoldov, dávam dvojku. Ďalší kolega šiel. A traktor zase to tu. Je Leopoldov.
Se ukončí obudnuté. Opa, mám skoro vybité batérie ovládačov. Ja tiež. Zastávka. Čo? Yes. A nikto nechce ísť do môjho vlaku. To musíš počkať, Al. Áno. Ja už čakám dosť dlho. On je pokus do číslo 2. Máme ide vládi, oj. Kto chce ku mne nastupovať? Prečo? Ty musíš čakať. Ja už čakám dosť dlho. Nice, môžem ísť. Žiadny speed limit tu není, to je dobré. Môžem? To som hovoril. To môžem letieť 1 000 000 kilometrov za hodinu. No, točím ja. To je maximálka v tejto hre? Nie, iba na tejto pedáky. Maximálku to mám 30 bodov. Musím Hej. odísť. Ale ty kokos, to sú funkčné auta, to som nevedel. No, na tejto mapke. Inde už nie? Poď, poď. Poď. Poď, dáš to. Poď, dáš to, stará šunka. Čo sa robí, Al? Tak idem. Kde máš? Konečne. To by som trochu zrýchliť. 60 ide. Bavíš. Oj, na pravú stranu trate. Načúvame. Ale to je kokos. To nie je taká zaujímavá trať tu. Tu iba ideš do kopca. A ide na mobilke, ha. Tony, kde čakáš? Takto. Piesťano. Piešťano? Mhm. Vidno to. Vidno. Ja som ešte iba v Veľkých Kostianách idem byť. To sú veľké kostojany. Ja to mám Kostiany. A kde si ty? Na akej zastávke? V tejto hre stále prší. Keby tu prestal som pršať. Hej. Čo je toto? Svoje si kameru.
ďalší traktor, to je lepšie. Ty kokos, teraz riadne začalo pršať. Bude stále takisto. A tu riadne začalo. A? Miva, dum dum, ňam ňam ňam. Miva, I got you, ňam ňam ňam. Miva, I got you, ňam ňam ňam. Keby mi to aspoň ukazovalo metre, že koľko mám do veľkých kostľanok. Ako mi to nechce ukazovať. Hej. A mám do ďalší. Takže tak, no. Snažím sa presne. Kurde, je nabrzdil som, musím ísť. Kurde, ešte vládač na Ja si dám prestávku vo veľkých kostľanách. A idem asi na štvorku. Ojojoj. Chceš sa zapísať? Tak. Takže tak. Otvoríme Ide. pravé dvere. A máme prestávku. Takže máme po prestávke. Takže idem 80. A pustil som na tej stanici. A pokračujeme. Ako ste sa mali, chlapci, dneska? A Tony, ty ako? Nice. Konečne budem môcť ísť na staň. Jo. Je tak to. A inak keď som už tu, tak dajte na toto video like, odber, zvonček, aby ste nezabudli. Ďakujem. Poď, brzda. Je taká pohodová hra. Za chvíľu. Vychádza na Leopold. Treba trochu potrebovať zrýchliť. To koľko ešte? Tak. Ešte pár metrov a už sme v Dráhovciach. Ešte
pár, veď. To asi nedá Leopoldov. Na kde? Leopoldov. Aha. A sme Dráhovcia. Trzda. Tak, počakám, kým mi nastúpil pasač. Ja už musím odísť, prečo? Takže toto pre dnešné video by bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like, odber zvonček a u ďalšieho videa čus!